Čauko, čauko, ja som Peťo, mám 24 rokov. Od malička som sa venoval natáčaniu videí, potom som začal robiť Instagram, sociálne siete a celkovo sa venujem takej tvorbe na internete a popri tom sa snažím vymýšľať si svoje projekty a popri tom všetkom ostatnom sa snažím stále vytvárať nejaký obsah a pracovať na sebe, takže to som ja. Začal som s YouTubeom, začal som vytvárať videá na YouTube asi v roku 2011. Kedy som tak nejak nevedel, čo robím, iba som chcel veci, čo sa mi daria v počítačových hrách, zaznamenať, nejakým spôsobom zostriať, tak som si pozeral tutoriály, pridal som tam hudbu a dával som to na internet a zdieľal som to proste medzi ľudí, ktorých bavila tá hra a medzi mojich internetových priateľov. Tak to nejak začalo v roku 2011 a postupne sa z toho vyvinulo to, že som začal k tomu dávať aj nejaký komentár, pridal som kameru, začali to sledovať nejakí ľudia a vždycky mi bolo proste také divné, že oni naozaj čakajú na to ďalšie video. Pretože ja som to tak nejak robil celú dobu pre seba, tešil som sa z toho a vyvinulo sa z toho to, čo je to teraz, taká prvá generácia youtuberov a medzi nimi som bol aj ja, všetko som sa tak nejak že učil z tutoriálov na internete a vypadalo to celkom dobre, pretože ma to naučilo strašne veľa vecí a dosť mi to pomohlo s takým stresom. Vždy som bol skôr introvert a tak som mal strach rozprávať na verejnosti. A tým, že som robil tento YouTube a tí ľudia ma počúvali a dávali mi spätnú väzbu, tak mi to dosť na začiatku pomohlo, aby som sa tak nejak že odvážil a vystupoval z tej komfortnej zóny čoraz častejšie. A práve vďaka tomu, že som toto začal robiť, tak podľa mňa že vďačím za dosť veľa vecí, jak sa to so mnou vyvinulo a kam ma to posunulo. Čiže začal som tak, pomohlo mi to sa trošku rozbehnúť a momentálne sa tomu venujem teda už 10 rokov, čo mi prípada úplne šialené. Tak nejak stále sa snažím vytvárať nejaký obsah na internete. Momentálne je to viac menej Instagram a samozrejme aj ten YouTube trochu. A popri tom sa snažím venovať ďalším veciam, ktoré ma zaujímajú alebo bavia a tak nejak sa spájajú s tým, čo robím. Teraz pracujeme na startupe, na takej aplikácii zoznamovacej, ktorú sme si vymysleli s kamarátmi. Tam sa nám podarilo teraz zohnať investíciu investora. Chceme ísť postupom času niekam do zahraničia, takže uvidíme, ak sa to podarí, ale teším sa z toho. Robíme na komikse, ten je tiež perfektný, z toho mám extrémnu radosť, pretože ako dieťa som vždycky čítal knižky, komiksy, všetko a zrazu mám komiks, kde som jedna z hlavných postav a vraciame deti v podstate k čítaniu, pretože všetci sú prilepení na tých telefónoch, tak trošku pracujem aj proti sebe, ale prípada mi to strašne cool. A celkovo práve vďaka YouTube a tejto práci, ktorú robím, sa mi otvorili brány k veciam, o ktorých som ani nesníval a k ľuďom a ku kontaktom, ktorých som myslel, že možno nikdy nespoznám a strašne mi to pomohlo tak nejak výraz, pretože keď človek sleduje všetky tie možnosti, ktoré sa mu otvárajú, tých ľudí, ktorí sú pre neho inšpiratívnym, teda pre mňa, tak samého ma to strašne posúvalo. Takže tak nejak som začal a tak toto nejak pokračuje. Vždy, keď sa ma niekto toto pýtal, tak ja som tak nejak hovoril, že ja som ani nevedel, ja som si myslel, že som mal šťastie a akože netušil som, že čo sa stalo, ale keď som to tak neskôr spätne analyzoval a pozeral sa do minulosti, že prečo sa niektoré veci stali tak, ako sa stali a jak to, že som tu a prečo niektoré veci, ktoré robím, fungujú viac a niektoré menej, tak som si tak nejak uvedomil, že podľa mňa to, čo mi dalo tú najväčšiu výhodu a to, čo a vďaka čomu ako keby sa mi darilo, bolo to, že ja som to proste vždy robil úplne, že s nadšením a z radosti a robil som to hlavne pre seba a nečakal som nič iné od toho. Ja som ten YouTube nezačal, jak teraz začínajú ľudia, že chcú byť slávni alebo chcú mať spolupráce alebo vidia ostatných a prípada im ten lifestyle strašne zaujímavý. Ja som nevedel, že čo sa deje. Napriek tomu som ako keby sa s tým bavil a dával som do toho absolútne maximum svoje a nič iné ma nezaujímalo. A sústredil som sa na túto vec a práve podľa mňa preto to tak vypálilo, že ono, keď sa človek naozaj že nadchne pre nejakú vec a venuje tomu tú energiu, ktorú má, tak podľa mňa skôr či neskôr to môže takto ako keby preraziť a u mňa sa to podarilo. Do príležitosti som sa vždycky vrhal skôr po hlave, lebo mal som pocit, že všetko, jak chodí, tak nejak ako keby má tam to svoje miesto a snažil som sa ničoho nezlaknúť a vždycky, keď bola nejaká príležitosť, tak to nejako zvládnuť aj za cenu toho, že niekedy bolo na mňa toho fakt veľa. A akože som za to aj vďačný, že veľa vecí sa takto podarilo spraviť, ale hlavne posledné mesiace už si dobre premýšľam, že do čoho idem a čo nejdem a trošku viac to zvažujem, pretože sa snažím
si práve že strážiť ten čas, ktorý chcem mať aj na seba a venovať sa nejakým veciam, ktoré si myslím, že by som z nich mohol ťažiť ako keby do budúcna a nejdem bez hlavu, jak kedysi, do každého nápadu, čo ma niekto ako keby osloví, aj keď sa mi možno páči, ale skôr sa snažím si tak nejak že racionálne vyhodnotiť, že či toto je to, čo by som chcel robiť, alebo je to na úkor niečoho iného. Takže snažím sa tak trochu, že viac nad tým uvažovať ako kedysi. Ale kedysi som sa vrhal krížom karážom do všetkého a väčšinou sa to vždycky podarilo, ale častokrát som popri tom bol fakt extrémne unavený. Ťažko sa špecifikuje, že s čím nechcem byť spájaný. Je toho ako keby kopu a neviem to tu teraz vymenovať. Skôr sa snažím riadiť takým nejakým svojím vnútorným morálnym kompasom, kdy sa naozaj posledné roky snažím proste zaspať s pocitom, že spravil som maximum, čo som chcel a aby som sa okolo seba cítil dobre. Čiže dávam si fakt pozor na to, aby som nerobil niečo, čo je mimo nejakých mojich zásad a hodnôt a to tak nejak, že vyplýva skôr z toho, že fakt nedávať, uvedomujem si aj to, aká je to zodpovednosť tvoriť na internete, snažím sa neukazovať alebo nedávať tým ľuďom nejaké zlé príklady a skôr ich motivovať. Nie vždycky to ako keby tak vyšlo v minulosti, že som možno spravil pár blbostí, ale zase z toho sa snažím poučiť a vždycky sa tak nejak dovzdelať v tých veciach a skrátka zaspávať proste spokojný sám so sebou. Inšpiráciu čerpám tak nejak zo života, že ja mám celkom takú vlastnosť, kedy dokážem dosť sa chovať v spoločnosti jak špongy, aby som povedal, že sa mi darí nasávať také rôzne užitočné veci, informácie, vtípky od ľudí okolo mňa a tak nejak to si potom prisvojujem a privlastňujem a recyklujem a vždycky to záleží, že akými ľuďmi sa obklopujem a väčšinou sú to teda moji priatelia a známi a občas vybehnem do spoločnosti, ale to je primárna moja inšpirácia, ako keby ten každodenný život, ktorý žijem a to konec koncov tých ľudí aj najviac baví, pretože sa s tým ľahko dokážu stotožniť. A keď niečo akože iné, tak jasné, že konzumujem TikToky, YouTube a tieto veci, ale primárne ako keby to stále vychádza z môjho okolia a zo mňa. No asi by som to opísal na základe nejakej spolupráce, pretože to mi pripadá ako najťažší ten kreatívny proces, pretože nejde tam už len o to baviť tých ľudí a odozdávať nejaký obsah, ale zároveň odkomunikovať ešte nejakú myšlienku a klienta, čiže je to ešte o to komplikovanejšie. A ten proces je ako keby rôzny pri fotkách a videách, ale vždycky sa primárne snažím pozerať sa na to tak, aby to bolo čo najzaujímavejšie a snažím sa do toho pridať niečo svoje. Či sa pozerám sa na ten daný problém, produkt alebo čokoľvek, čo sa snažím odkomunikovať spôsobom, že ako to dokážem obohatiť, čo dobre na tom viem vyzdvihnúť, čo mňa na tom najviac baví a vkladám do toho takú tú svojskú autenticitu, kedy sa snažím tým ľuďom odprezentovať svoj pohľad na niečo a popri tom, ako keby, aby to bolo srandovné, aby to dobre vyzeralo. To sú všetky tie pozlátka okolo toho, ale gro toho je vždycky nájsť v tom niečo, s čím sa ja viem dobre stotožniť a podľa mňa, že ten kreatívny proces je tak poskladaný z týchto vecí. To nie je úplne, že byť otrokom sociálnych sietí, ale tak nejak, že podľa mňa, že také nejakej vlastnej slabosti. Pretože nie je problém tá sociálna sieť, pretože je to len kanál, ale skôr to, že sám si neviem povedať častokrát nie, že OK, stačilo tohto. Čiže skôr sa na to pozerám tak, že nie je chybná tá sociálna sieť, ale ja, keď neviem 2 hodiny ráno a neviem ísť spať, pretože som niekde a niečo si pozerám. A teda tak sa to aj snažím riešiť, že práve v sebe riešiť ten problém a nejakým spôsobom si nastavať hranice a zároveň sa pomaličky učím, nejde mi to úplne perfektne, pomaličky sa učím si niekedy dopriať aj voľno, aj ten mobil proste zahodiť a neriešiť, čo sa tam deje, pretože naozaj tam v podstate mi nič neutečie, som zistil. Že človek sa tam dokáže k tomu vrátiť a častokrát je lepšie, keď si dá od toho pauzu, ako byť konštantne, ako keby niekde sa pripomínať, občas je dobré to aj vypustiť a dať si od toho pauzu. Je podľa mňa dobré sa sledovať pri tom. Zvykli ma takéto pocity dobiehať, ale jak som aj starší a mám aj trošku inakšie záujmy, tak myslím si, že aj tí ľudia to trošku lepšie chápu, že si nemyslia, že budem všetko venovať tam, ale mám aj ďalšie projekty a potom sú proste naozaj za to radi a vďační, keď niečo sa podarí a snažím sa. A na druhú stranu si aj uvedomujem, že keď sa tam jednoducho vrátim a keď to budem chcieť nejak niečo povedať alebo niečo tam roztočiť proste na tom YouTube alebo čokoľvek, tak proste viem ako a viem, že sa proste na mňa nezabudne za tú dobu.
viem, že kedykoľvek, keď sa vrátim, tak to viem spraviť tak, aby to tých ľudí zaujímalo podľa mňa, že sa naspäť k ním dostať. Ale musím povedať, že sa stretávam a čím ďalej tým viac s ľuďmi, ktorí reálne prídu za mnou. V živote by som nepovedal na nich, že je to nejaký fanúšik, ale normálne sa prídu prihovoriť, že oni na mňa vyrástli, že oni pozerali moje videá, keď vyrastali, že to boli ich rozprávky moderné, že ja som tam točil všelijaké tie hry a prihováral sa im v nejakých takýchto veciach. A to sú v podstate ľudia, ktorí sú o 3-4 roky mladší, 5, ale stále sú to akože 19-20 roční ľudia, ktorých už ako keby berieme ako rovesníkov, ale neprídu za mnou na party alebo v meste večer, že oni na mňa vyrástli. Takže vtedy naozaj sa to dostáva do takých reálnych rozmerov, že ty kokos, časť generácie vyrástla proste na mojich videách a je to fascinujúce. A nemôžem povedať, že by som vtedy nad tým nejakým spôsobom rozmýšľal, ale minimálne teraz sa snažím, keď niečo vyrábam, dávať do toho nejaký aj taký presah. Ja nechcem ako keby nikoho vychovávať, ale zároveň nechcem nikoho kaziť a keď môžem odozdať nejaké veci, ktoré sú na mne podľa mňa akože dobré, alebo nejaké vlastnosti, ktoré si na sebe cením ďalej, tak sa to snažím nejakým spôsobom sprostredkovať. Ja si nemyslím, že by malo byť sociálne siete regulované. Akože je to obrovský kanál, ale kokos, ľudia majú kúpené médiá a cez to masírujú ako keby davy a je to nejako regulované, akože týpek tam má nejaké... Mne prípada tie sociálne siete práve pekné v tom, že sú slobodné a teda mali by byť podľa mňa ešte slobodnejšie, pretože už len samotný Instagram si nastavuje svoje pravidlá a páčilo by sa mi, keby to nejaké úplne slobodné, pretože na každého ako keby tupca, ktorý sa snaží niečo, neviem, spraviť, tak by mal existovať niekto, kto to dokáže nejak chytiť a skritizovať a skrátka, aby sa tá spoločnosť takýmto spôsobom podľa mňa učila. To je to, čo najviac že počúva tie diskusie medzi tým, keď niekto povie, toto je zlé, upozorňujem na toto a tento povie, že toto je zlé, upozorňujem na toto a tak nejak si každý vytvára svoj vlastný názor a kriticky myslí. Podľa mňa je to, čo by ako keby ľudia mali robiť a aj sa to deje. Tí ľudia na seba ako keby kriticky upozorňujú a snažia sa ako keby riešiť tieto problémy. Nie každý samozrejme, ale sú tu ľudia, ktorí to riešia a podľa mňa to je na tomto pekné a kedy sa človek podľa mňa, že dostane k informáciám a k spôsobu myslenia a to je podľa mňa, že super. Všetci, čo tak nejak tvoríme, tak sme kamoši. Nie vždycky to tak bolo, pretože sme boli decka, dospívali sme, boli sme tam nejaké rozpory, ale v súčasnosti ja sa bavím aj s jedným, aj s druhým, aj s tretím, aj s štvrtým a vždycky raz zajdem na pivo, alebo čokoľvek si pomôžeme. Častokrát sa stalo, že som niekoho oslovil s niečím, že OK, že ja mám takúto kampaň, ale podľa mňa sa na to hodíš viac ty, tak som mu doporučil kampaň, alebo potreboval som s niečím poradiť alebo pomôcť a obratíme sa jeden na druhého. Teraz je to podľa mňa, že veľmi super, všetci sme podľa mňa dosť rozumní na to, že keď treba pomôcť, tak si pomôžeme a nikto podľa mňa nemá proti niekomu nejakú zášť. Úplne neviem, že čo presne bude, ja neviem, za rok, za 2, za 5. Čo sa snažím robiť je uvedomovať si, čo ma baví a stále ísť nejakou takou cestou a to je proste robiť ten entertainment, byť v kontakte s tými ľuďmi. Z toho mám fakt radosť, ako keby práca s tými ľuďmi a nejakým spôsobom komunikácia, takže toto je taký smer, čo ma zaujíma. Popri tom jasné, že ma baví si pracovať na svojich projektoch, ale čo sa snažím hlavne je ako keby stále mám pocit, že je v čom sa zlepšovať, aby som niekde mohol vôbec niečo ako keby ďalej robiť. Čiže skôr ten voľný čas venujem tomu, že určité svoje vlastnosti a skills si snažím sa ich pestovať a zveľaďovať, aby som potom niečo v budúcnosti mohol robiť, čo ma bude baviť. Akože tým smerom, ktorý som spomenul. Čiže skôr sa venujem tomuto a neviem úplne, že čo zatiaľ toto ma baví a naplňa a skôr pracujem na sebe. To je hrozná otázka, pretože ono je tak strašne veľa vecí, čím by som chcel byť. Ako študent strednej školy, gymnázia, som hrozne chcel byť doktor, mňa bavila biológia a hovoril som si, že spojím to ešte s chémiou, ktorá mi išla a pôjdem proste študovať medicínu alebo niečo s tým spojené a aj som z toho maturoval, aj som mal podané prihlášky, ale potom sa tak nejak zvrtlo, že reálne som si povedal, že kokos, možno tento YouTube, ktorý ma fakt bavil a naplňal, je tá cesta, ktorá by mohla ako keby najbližších pár rokov pomôcť budovať kariéru. Tak som sa vtedy na to vykašľal a tak to bol môj prvotný nápad, ale okrem toho je strašne veľa ľudí, okrem toho je strašne veľa vecí, ktoré by som rád robil. A či už je to niečo spojené s týmto, že ten marketing a vymýšľanie nejakej stratégie, ako zaujať človeka a celková tá kreatíva okolo toho, to ma hrozne baví a fascinuje. Ale zároveň ako keby
tá práca s ľuďmi a nejakým spôsobom komunikácia ma baví a do toho všetky možné športy, ktoré by som rád robil, že je toho fakt hrozne veľa. Keď som mal 14, tak som sa inšpiroval tým, čo sa dialo tu na Slovensku a v Čechách. Keď som bol starší, tak som skôr tú inšpiráciu čerpal zo zahraničia a tam veľkí youtuberi jak PewDiePie a podobní ľudia, David Dobrik a tak. Ale teraz akože tak nejak sledujem, že čo baví mňa a snažím sa to tak nejak reprodukovať. A podľa mňa, že momentálne je to najdôležitejšie, čo ľudí zaujíma, taká nejaká autentickosť a to, že nerobiť, ja neviem, že ukázať, trošku ich pustiť bližšie podľa mňa. A nepotrebujú už tam byť ani také efekty, ako kedysi, a nepotrebuje človek vedieť ani tak dobre strihať, ako kedysi. A ani takú techniku, že častokrát stačí na blbý telefón natočiť niečo smiešné z bežného života a to ľudí podľa mňa baví teraz. Budú tam aj takéto bloopers na konci? Áno, presne to, čo mu robí. To je dobré. Už ideme? Jasne. Tak ale začnem asi, že čaute, že som Peťo a potom to rozkecám. Raz, dva. OK. A mám tam tlieskať? Lebo to... Tu je ešte. Dobrý.